Natália, ďakujem vám pekne, že si prišla. A ďakujem Richardovi za to, že to, počkaj, seriózne som ťa nazval Richard. Ty si povedal, že už si otec, tak áno. Áno, máš to rád? Tak ďakujem Richardovi za to, že to zorganizoval. Sme vo WebSupporte, vo veľkej miestnosti. Budeme sa dnes rozprávať o tom, ako prepájať startupy a korporácie, možno trošku komunitu a tak ďalej, a tak ďalej. Ty si človek, ktorý je asi relatívne známy. Ale kebyže sa máš opísať úplne že dvoma vetami, tak čo by si o sebe povedal také najdôležitejšie, aby nám utkol v pamäti z dnešného dňa? Fíha. Dobre. Veta číslo jedna. Milujem naturálne víno. Áno. Akože som normálne, že naturalista. Si vínny naturalista? Áno. Čo to s tebou robí také naturálne víno? Vieš čo, nebolí ťa hlava. Neboli, ale a strašne dobre to chutí, ale je to ako olomovské sirečky, že buď to miluješ, alebo to nenávidíš. Ale nie, fakt, reálne ja som sa dostala do startupového sveta veľmi neskoro, ale ako asi viete, bracho, otec, všetci sa venujú nejakým spôsobom startupom. A ja si myslím, že ja som taký latecomer, ale to neznamená, že som o niečo horšia. Uh-huh. Kto si to ešte myslí? No, mohla by som to počítať, ale naozaj fungujem, najskôr som fungovala v IT svete, uh-huh, a teraz v tom startup svete. A myslím si, že som tu hlavne kvôli tomu, aby som robila osvetu o Slovensku. Uh-huh. Ty si prišla zo zahraničia, väčšina ľudí má takúto tendenciu porovnávať, že aké to je v zahraničí super, a teraz, že pri na Slovensku je to nejaký taký, že šok, že čo sa tu dialo. Ja mám možno opačnú otázku, že keď si prišla na Slovensko, čo ťa najviac potešilo a čo si mala pocit, že kokos, že keby toto bolo niekde v zahraničí, tak by to bolo strašne fajn. Čo je taký náš vývoz možný? Rožky, parenice a šunka. Ako okay, to je, že iný level. Hruškovica vína. Ja som labužník. A z pohľadu možno nejaký taký vyšší hodnot? Mne na Slovensku strašne chýbal náš humor. Uh-huh. Ako reálne je to zaujímavé, ale aj keď som žila v Amerike, aj keď som žila v Londýne, aj v Čechách, tak ako keby som si stále hľadala slovenských kamarátov. Je to oveľa ťažšie. Myslím, tá slovenská je tá horšia než tá anglická. Ale je to naozaj, mne príde, že naša mentalita, sme bojovníci, uh-huh, nenechávame veci len tak a fakt bojujeme za to, aby boli veci lepšie, lebo sme malá krajina, ktorá bola dlho utlačená. Uh-huh. A druhá vec je fakt ten humor a to, ako my sme rodine založení. Že my si neuvedomíme, ale proste my chodíme na dovolenky s rodičmi proste celé roky, keď sme starší, keď sme proste, nám sa venujeme tým očom. Ja áno, teda. A naozaj sme tak viacej rodine založení, kdežto v tých ostatných krajinách to bolo, že po 18 si ideš sám a vlastnú cestu a mne tá rodina asi veľmi chýbala. Okay. A možno teda aj teda opačný pohľad, teda, že čo možno v zahraničí je to, čo by na Slovensku sme mohli ako keby doviesť a malo by to zmysel a podporil by to možno tie veci, ktoré si hovoril teraz? Kultúru. Trošku zase sa vrátim ku gastronómii. Čiže veľmi mi tu chýba ako keby diverzita jedla, diverzita aj čo sa týka napríklad mexické jedlo. My strašne máme také slabé chute. Sme veľmi naučení na jednu vec a to mi tu veľmi chýba. To by sme sa mohli doniesť a taktiež je to silný rasizmus. Uh-huh. A chýba mi tu aj celkovo diverzita ľudí. Že všetci sa nejakým spôsobom obliekame, nejako vyzeráme, nejakým spôsobom sa správame a veľmi málo sme otvorení novým veciam a novým ľuďom a novým kultúram. Ty máš dnes veľmi peknú žltú kabelku s takými farebnými. Áno. A s takým pekným popruhom. Áno. Takže super, že trošku farby nám do toho prišli do toho. Neviem, že či by som toto nazval diverzitou, ale... Ale je to možno, že taký to prvé smerovanie. Áno. Z pohľadu biznisu, ako vnímaš ľudí na Slovensku? Takéto možno zaužívané klišé, ktoré... Ja som 80-ka ročník, takže ja to možno vnímam trošilinku tak akože ešte inak, ale ja som vždy bol akože súčasťou komunity, ktorá hovorila, že ľudia na Slovensku sú málo podnikaví, málo sebavedomí, málo ambiciózni a možno, že veľmi ľahko sa vzdávajú akoby nejakých cieľov. Vnímaš to podobne? Aj možno, že v kontexte startupovej scény, ktorá asi je trošku inak dynamicky nastavená? No ja som robila vlastne pre väčšiu firmu v Čechách, kde som mala vlastne 80% Slovákov, ktorý som najala a taktiež teraz tuto na Slovensku mám veľa Slovákov a Čechov a
mne sa zdá, že práve, že my sme bojovníci, ale nevieme si to predať, že sme bojovníci. Mm-hmm. Takže reálne ľudia majú v sebe to také, tú perseverance, neviem, čo je to slovo po slovensky, ale je to taký ten, tá túžba a idú si za tým a držia si ten svoj gól. A to si práve, že opačne, čo nám chýba, je naozaj to predávanie sa, že v Amerike prvé, čo ma učili na vysokej škole, bolo predaj sa. Uh-huh. Akože povedz mi a prezentácia. A je to stále o tom, že prezentuj sa, prezentuj svoju prácu. A veľmi málo ľudí, keď ja tu interviujem ľudí, mi povedia, že som v tomto dobrý. Povedia, v tomto som celkom fajn, toto mi moc nejde. A proste, ale naozaj, keď toho človeka potom zoberiem, tak je fenomenálny, uh-huh. Že vie veci stokrát lepšie než ja, ale nevie to predať, bojí sa povedať, že je v niečom dobrý. Čiže tá kultúra podľa mňa tu je, ale sa nevieme ako keby vyjadrovať voči tomu, aký sme dobrí. A čo by to mohlo zmeniť teoreticky? Určite to vzdelávanie. Uh-huh. Čiže celkovo aj zmena vzdelávania. My pracujeme aj s rôznymi firmami teraz na takom projekte Butterfly Effect, uh-huh. Kde chceme ľudí učiť aj predávať, pretože môžu byť najlepší programátori, ktorí existujú, ale keď sa nevedia aj predať, alebo nevedia predať produkt, tak reálne ten startup nebude fungovať, alebo tá firma, alebo ten produkt nebude fungovať. Takže myslím si, že je to to. A druhá vec je celkovo len to brať, že už nie sme opresovaní stovkami krajín, nie sme pod treťou empire, ale sme reálna slobodná krajina a už nás nikto neotlača a poďme za seba sa postaviť a povedať, kto sme. A nie sa stále skrýva za to, že sme malí, alebo že máme strašne zlú politiku, alebo niečo, že je stále niečo zlé, práve naopak povedať, poďme to robiť ináč a lepšie. Ja mám niekedy pocit, a to nie je otázka, to možno také konštatovanie, že je to ako keby do istej miery alibizmus, taký ten náš. A máme neuveriteľné množstvo dostupného alibi, ktoré máme, že presne sa môžeme vyhoriť na to, že naša história, komunizmus a tak ďalej, že tak akože áno, že poďme to progresívne zmeniť. Už som to teraz povedal. Jasné. Veľmi krátke antre do toho, že hub. Ty si aktuálne head of hub, takže si trojité háčko. Ano. Máš na vizitke. Čo hub v praxi znamená a čo chce priniesť pre startupovú komunitu, keď si možno môžeme povedať, že na Slovensku je takmer každý poisťovací poradca a každý druhý je coworker, alebo teda majiteľ nejakého coworkingu. A vy ste ďalší. V čom ste iní a prečo by to malo zafungovať? A my sme sa už rozprávali o tom, že to zafungovalo veľmi dobre. Áno, ako som spomínala, ide náš priestor ako teplé rožky, ale reálne my... To je tak gastronomická diverzita. Áno. My vlastne nie sme cowork a my teraz veľmi silno pracujeme na tom, aby sme zadefinovali, ako sa voláme. Spomíname niečo ako inovačná platforma, ale to mne vždycky znie ako eurofondy. Ale snažíme sa to zadefinovať, pretože máme tri piliere. Jeden je priestor, druhým sú programming, kde sa potom spadajú eventy, workshopy a konferencie. A tretia vec je vzdelávanie, čiže education. A tieto tri veci, keď si vezmete, to nie je cowork. Poprvé, nie je to iba pre Slovensko, je to viacej regionálne, čo znamená V4 alebo Danube Valley, lebo tam máme aj Polsko, aj Viedeň. A druhá vec je, že chceme to prepojiť. Ako som ti už predtým spomínala, my sme stále ako keby všetko separátne krajiny, ktoré ako keby nevedia spolupracovať. A my, kým nevytvoríme klaster, tak reálne nebudeme môcť mať takú silu na trhu, ako by sme mohli mať. A preto my budeme a snažíme sa byť v každej tejto krajine, vytvárať tú komunitu. V každej krajine taktiež podporujeme, ako som ti spomínala, lokálnych dizajnerov, architektov. Máme taktiež, Dominik vám doniesol fusakle, podporujeme lokálnych ako keby producerov. Kvôli tomu, lebo si myslíme, že treba podporiť každý separátny market, ale aj ho prepojiť dokopy. Aby sme vytvorili niečo, čo dáva väčší zmysel. Čiže ten priestor, jasné, je krásny, je v najlepších budovách, lebo našim hlavným investorom je Haberavis na konci dňa. Ale na druhej strane, čo my robíme tým, že máme takého veľkého investora za sebou, že každú korunu, ktorú zarobíme ako v profite, ide na vzdelávanie. Takže robíme tento butterfly efekt s troma inými firmami, hľadáme ďalších partnerov, dúfame, že možno web support sa jedného dňa prída. Do vzdelávacích vecí, taktiež teraz
sme v procese akvírovania jednej veľkej konferencie, kde by sme chceli prepojiť tieto regióny taktiež a tie eventy by mali, nemali by sa fokusovať len na jednu krajinu, ale mali by byť naozaj regionálne. Ak na chvíľočku zúžime hub na teba, tak ako vyzerá tvoj denný program? Ráno sa zobudíš s myšlienkou na hub a čo sa deje počas dňa? Ráno sa zobudím, neviem, v ktorej krajine sa väčšinou zobudím. Ťažké žurky. Nie. Ale tým, že ja mám na starosti každú krajinu, tak ja cestujem veľmi veľa medzi Varšavou, Budapešťou, Prahou a Bratislavou. Taktiež sa ten teraz už spadá aj Londýn a Viedeň. Čiže to je ten aký môj prvý, že kde som. Na čo idem sa dneska zamerať. A môj deň je, mám super tím, akože mega tím, aj na Slovensku, v Čechách, dvaja sú tu. A veľmi mi pomáhajú, takže reálne už sme sa dostali z toho bodu, že sme startup, ktorý vy niečo vymýšľa už do operatívy. A je to od toho, ako vymyslieť ďalšiu krajinu, ďalší priestor, po ako akvírovať obrovskú konferenciu, po ako riešiť to, že nám nefunguje kávovar. Hej? Čiže je to veľmi veľký scope veci a taktiež veľká časť toho je fakt to vzdelávanie. A hlavne ja keď som mala 20, tak mi moja firma dala prácu ešte v Amerike a ja odvtedy verím v internships a v stážach a ja proste mákam na tom, aby sme mali čím viac stážistov, aby dostávali tie šance. Čiže to je taká veľká časť môjho dňa taktiež, že ako to prepojiť a vytvárať im príležitosti. Keď si head of, alebo teda líder, otázka, ktorá mňa vždy veľmi zaujíma, ako dokážeš sklobiť takéto, že buďme priatelia, buďme kamaráti, aby naozaj tá atmosféra v rámci toho tímu bola friendly, ale na druhej strane, aby to neskôzlo práve do takého toho, že vezme kamaráti, tak sa nemusia plniť nejaké KPIs, nemusia sa plniť cieľa. Môžem sa spýtať tímu? Môžeme sa spýtať tímu, to bude super, tím. Poďte na kameru. A ako to vnímate? Vie to? A ako? Řekněme, že na jedné straně je transparentní, vždycky nám dá nějaký picture o tom, co se děje, o co jde, na co se máme zaměřit, co máme dělat. A nevím, vede celý toho týmového ducha, prostě vede to a všichni děláme to, co máme, a rádi to děláme, všichni to děláme hrozně rádi a jsme na konci dne všichni spokojení. Takže nevím, jak to dělá, ale dělá to skvěle. A keď ten deň skončí, nepodplatila som. A keď ten deň skončí, tak potom samozrejme vieme skočiť aj do mesta ako tým, vieme si sadnúť na večeru. Vždy dobré. Čo je najťažšie na riadení startupu? Ak sa bavíme o tom, že HubHub je možno startup aktuálne, ale ak sa bavíme možno aj o iných startupov, s ktorými si mala možnosť spolupracovať alebo v rámci komunity, keď sa stretávaš s ľuďmi, čo je podľa teba to, kde to môže zlyhať? Prvé je naozaj otestovanie si u ľudí, či to je priateľný produkt, alebo či reálne to ľudia potrebujú, či to spĺňa nejaký need, nie want. Čiže ten ako reálnu potrebu a ľudia to väčšinou nerobia. Oni si vymyslia, že toto ja potrebujem a teraz to chcem a myslím si, že je to cool a naozaj si nerobia ten feedback a nedostávajú spätnú väzbu. A druhá vec je naozaj spätná väzba. Neviem, či to je slovenská mentalita, ale myslím, že to je viacera krajinová mentalita, ľudia sa boja negatívneho spätnej väzby, takže radšej sa nepýtajú. Takže to je akože, to je trend podľa mňa v každej, ale to nie je len v startupoch. A ďalšie udržanie si toho, že za čím si idem, pretože príde niekto a povie, ale mohli by ste toto tam pridať, alebo takto to robiť, alebo ja akože mám ako svojho najväčšieho mentora, svojho otca a ten keď príde s 50 nápadmi, tak aby ja som si udržala tú svoju cestu, musím naozaj vedieť v to, že v čo verím a prečo a ako to robíme. Takže tam je veľmi ťažké, určite aj ty si to zažíval, keď si začínal, že ľudia začnú z každej strany a toto a toto a takto a ešte toto by si mohol. A fakt tam je ťažké potom, jasné, že tých nápadov je veľa super a niektoré je super zaimplementovať a brať to ako tú spätnú väzbu, ale treba tam mať tú ako keby čistú cestu alebo tú priamu cestu. Ja by doplním, že máme tu Miša Trubana, alebo na kamerách ho nie je vidieť, takže keď sme sa obrátili teraz, že ty tak teda, že je tu ďalší startupový guru. Čo si ty myslíš? Ja si veľká súhlasím, ja to poznám presne, že mal si nejaké stretnutia s, neviem čo, s dvoma rôznymi investormi, alebo kvázi mentormi, alebo skúsenejšími ľuďmi a si sa vrátil z toho dňa, alebo zloma stroma, každý ti rozprával niečo iné, bol si presne takýto, že zmagorený, že najskôr super nápady od neho, vyšiel si potom druhý a vrátil si sa strašne vynámený z toho, že vlastne, že čo máš robiť, keď každý rozpráva niečo iné, takže treba si ísť tak svoje. A ako to potom filtrovať? Otázka primárne na Natáliu, ale kľudne Mišo, na teba, prípadne na ďalších ľudí? Za mňa
tým, s tou spätnou väzbou, s tými ľuďmi a s tými zákazníkmi, to je oveľa dôležitejšie ako to, keď ti, lebo to ja sa presne z tej druhej strany vidím, že vieš strašne vymýšľať a ako taký ten mentor alebo feedback im dať, že urobte toto, urobte toto, ale to vie tú firmu úplne do také slepé uličky zaviesť. Čiže oveľa dôležitejšie feedback s tými zákazníkmi a hlavne to predávanie toho a vidieť, čo ti tí ľudia hovoria, či to kupujú, či to chcú. Poviem napríklad na tej nesede, čo sme konkrétne riešili, tak pre mňa je tam to úplne najdôležitejšie, ani niečo povie nejaký dizajner alebo nejaký fyzioterapeut na to, ale aj to, ale že vlastne tí zákazníci čisto kupujú. Keď si to kupujú, tak vieš, že si niečo správne trafil. Že, aby to nebol vitrinkový produkt, hej, že sme všetci náčelní, ale reálne. Tvoj, možno doplnenie toho, čo mi to povedal? Presne to, čo, ako ja som začala, tie tri body, že je to, či to niekto chce, či to spĺňa ten need, či máš si otvorený spätnej väzbe aj negatívnej, tak podľa toho sa vieš potom robiť reálny startup a filtrovať tie veci. Takže sú úplne súhlasné. Ja by doplním, že to, že či to niekto chce pre mňa, je to, že vyťahne peňaženku a reálne. Tak, presne. A nie, že povie, že kúpim si jasne, to. Jasne. OK, OK. Startupy, na druhej strane korporácie. Ja mám niekedy pocit v poslednom čase, že to je ako keby David versus Golia, že tu máme nejaké ako zastarané korporácie, ktoré ale mnohokrát paradoxne, akože že startupery, a to je možno trošku môj subjektívny pocit, ja nie som ani v jednej sfére, ani v druhej, alebo teda snažím sa tam nejako že nepasovať, hoci mám skúsenosť korporátnu veľmi dlhú. A že na jednej strane ako keby startupy do istej miery možno, že sa tak ako snažia vyhraniť voči tým zlým korporáciám, ktoré sú zastaralé a tak ďalej. Na druhej strane, ako náhle príde na rad také, že komu vlastne môžem dodávať naše služby, alebo kto ma bude vozovka sponzorov, kto bude môj investor, tak tam už zrazu tie korporácie sú ako keby zrazu ten ako celkom aj dobrý partner. A téma toho nášho dnešného stretnutia je, že ako prepájať startupy a korporácie. A možno tvoja skúsenosť, tvoj pohľad na to je, že teraz veľmi zjednoduším tú otázku samozrejme. Som startuper, mám za sebou rok a pol, dva roky, sme nadšení, možno ten produkt má nejaký potenciál. To znamená, že mám nejakého zákazníka, ktorý povedal, že fajn, kúpim. Akým spôsobom spolupracovať, alebo naopak možno sa vyhraniť s korporáciami? Čo je na korporáciách to dobré? Čo môžu startupy využiť? A čo je možno to, kde sa môžu poučiť a fungovať nejakým iným spôsobom? Hovorím, zatiaľ veľmi zjednodušená otázka, možno to trošku zase rozoberieme. Reálne je to podľa mňa problém ako sliepka a vajce. Uh-huh. Bez startupov nie sú inovačné korporácie, z korporácií by neboli startupy, akože, alebo každá firma nejakým spôsobom začala. Tam potom záleží, čo je definícia startupu, každý ju definuje úplne nejako inač. Pre nás je... Startupy, ak by chceli robiť s korporáciami, musia vedieť, či to má byť strategická spolupráca, alebo či to má byť spolupráca v investícii, alebo je to čisto len business development, hej, že predáš niekomu svoj produkt. Čo znamená strategická spolupráca? Či strategická spolupráca znamená to, že do teba reálne nejakým spôsobom zainvestujú, a spolu, ale mali by ste mať spoločne nejaký cieľ, hej, že tak keď ja robím fintechový startup, tak asi nebudem chcieť, aby do mňa zainvestoval telekomunikačná firma, ale budem sa targetovať na banky, ktoré reálne mi vedia aj nejaké pomôcť a otvárať dvere. Čiže tam treba sa naozaj na to zamerať, že ktorá z týchto troch je to. Je tam potom aj rozdiel, že či sa pozeráme na korporáciu ako na investorov, alebo iba na zákazníkov. Jedna z takých príkladov, čo sa nám stala tu na Slovensku, je, že prišla jedna väčšia telekomunikačná firma a povedala, že strašne pomaly inovujeme. Nevieme dať produkty proste na market tak rýchlo, ako by sme chceli. A my sme povedali, OK, a teraz čo by ste ako, čo hľadáte? A oni povedali, my nevieme. Takže reálne typické, to je akože príklad každej korporácie. Chceme proste robiť niečo, chceme to robiť so startupmi, nevieme ako. No a tak my sme prišli s nejakým, ešte s jednou firmou sme prišli s nejakým nápadom, že tak trojmesačný nejaký trial period, kde budú mať tri nejaké startupy, ktoré už sú v nejakom pokročilšom štádiu, čiže vieme, že ten produkt bude dosť jednoduchý na implementáciu. Implementácia na isté pobočky, kde proste sa uvidí, aká je tá user traction, aká je tá používateľnosť, či ľudia naozaj využívajú ten produkt. Po troch mesiacoch sa uvidí, že či ten produkt reálne je implementovaný správne a ako, a potom sa ide ďalej. Reálne
tá firma stále sa nedostala do toho bodu, že to vie tak rýchlo implementovať. Hej, že, uh-huh. že i keď to chcú robiť, stále sú tam tie byrokratické časti, ale pre nás my vidíme, že stále viac a viac. Ja som prekvapená, že na Slovensku je to väčšina korporácií strašne otvorená v spolupráci so startupmi. Jedna je kvôli tomu, že marketing, ano, lebo jasné, im to robí to hype. Sexy, ale druhá je, že oni vidia, napríklad, neviem, či poznáte SAPkového CEO, on chodil po startupových konferenciách, po demo days, hocikam, a len chodil a on bol, jediné, čo raz povedal, bolo, že ja som hotový z toho, že tieto firmy za 3 mesiace sú revenue generating, že zarábajú. Nám trvá 2 roky, kým my prídeme niečím na market a aj tak už je to potom zástra a nevieme to. Musíme to robiť inač. Čiže tie firmy cítia, že proste dá sa to robiť rýchlejšie, dá sa to robiť lepšie a tá spolupráca, ktorá tam je možná, je prvé iba čisto otvorenie dverí. Takže my sa snažíme otvárať dvere startupom ku korporáciám. Tým, že my máme za sebou ten Haber Avis, tak máme akože network všetkých korporácií. A keď za nami niekto príde a povie, že viete čo, potrebovali by sme, že robíme senzory a chceli by sme to proste dávať do pobočiek nejakých firiem, tak my povieme, viete čo, bavili sme sa s touto firmou, oni majú záujem o testovanie nových vecí, čo keby sme vás prepojili. Či to už potom vyjde, to nie je na nás, hej, že reálne je to už na tom týme. My nechceme byť vysičkom, ktoré reálne pomáha tým startupom rásť, ani akcelerátorom. My chceme byť naozaj len ten konektor, ktorý otvára tie dvere. A čo je na tom podľa mňa to zložité, je ako tie korporácie vedia potom fungovať s tým startupom, lebo ten startup je rýchly, je dynamický, je neštrukturovaný, je to proste neriadená strela, kdežto na druhej strane tá korporácia je, sú papierovačky a dlho to trvá. V tomto kontexte mi napadá, že možno dve také otázky doplňujúce, že do akej miery alebo akým spôsobom by mal byť vyzretý startup na to, aby bol pripravený na nejakú spoluprácu s korporáciou aj v tomto kontexte. A otázka číslo 2, dokážeme edukovať korporácie, aby sa naučili pracovať so startupmi? Tak začnem tou druhou, tá je pre trošku jednoduchšia. Asi, ako som spomenula, Haber Avis, jedna z najväčších firm na Slovensku. V tomto vy ste taká úžasná symbióza, že ja mám pocit, že naozaj že Haber Avis je ako keby zžitý s tými svojimi startupmi, čo vlastne Origamel a HubHub. A že tam je to naozaj, že to je také že ukážkové, že takto by to mohlo fungovať. Tak. Ako to dostať do tých iných korporácií, toto zmýšľanie? Je to tým, že my sme separátny tým. My sme fakt neriadená strela, ktorá ste vlastným tempom a my nemáme pravidlá. My proste, ak ich máme, tak ich porušíme. Hej, že reálne ideme proti stenám a bojujeme za iné veci a proste jasné, že musíme robiť interný marketing, aby všetko bolo OK, ale na to sme tam my ako úplne nový tým a nezobrali niekoho z Haber Avisu, že poďte nám to tu robiť, lebo by to trvalo 5 až 10 rokov, ako dlho trvá postavenie budovy. A druhá vec je, ale keď je to skôr externý startup, že to nie je založené vnútri, tak by tam mali byť čisté ako keby pravidlá, že tak do 3 mesiacov nám niečo dodajte, my vám necháme voľnú ruku. V sekunde, keď korporácia sa začne starať do startupu, tak ten startup nie je startupom a korporácia, a nie je to tá symbióza. V akom štádiu by mal byť startup, je veľmi ťažké. Pretože táto firma, ktorú som ja spomenula, tento komunikačný partner, tak oni, my sme dali týchto ako keby staršie startupy, ktoré sú už dlhšie na trhu, len kvôli tomu, že oni sami nevedeli, ako to manažovať. Nevedeli, akým spôsobom s nimi robiť, nevedeli, ako ani komunikovať a vlastne chceli, aby my sme im robili projektový manažment, že my budeme manažovať startup a tú komunikáciu, ale my sme povedali, ale toto nie je potom reálne váš projekt, je to náš projekt, ktorý my vám deliverujeme. Presne. Čiže poprvé by to malo byť inovačný tým v každej korporácii by mal mať iný proces ako zvyšok firmy. Čiže by mal mať oveľa rýchlejšie schvaľovanie. Napríklad pekný príklad je Škoda. Má Škoda Digilab, ktorí robia, majú vlastného šéfa, ktorý ako spadá potom, myslím, že pod marketing a pod CMO, ale má ako keby má úplne iné pravidlá. Nefungujú ako funguje celá Škoda, idú oveľa väčšou rýchlosťou, fungujú si vlastným spôsobom a tým pádom vedia robiť so startupmi oveľa rýchlejšie. Čiže oni naozaj reálne pracujú so startupmi, aby ich nejako implementovali do Škody alebo nejakým iným spôsobom. A je to fakt, dali preč pravidlá. Lebo pravidlá nemôžu fungovať takisto na startupy, ako fungujú na veľkú firmu.
Druhá vec je netlačiť svoje názory na tých ľudí, naozaj ich brať, ako väčšinou startupistov sú mladí ľudia a veľmi ťažko sa v korporáciách prestať za to, že tam príde 26-ročná baba a začne tam im hovoriť, že robte veci inač. Uh-huh. Akože, a ešte keď sú to chlapi v tomto regióne, to je akože amen tma. Ako napríklad toto ošetriť? Chcem sa vyhnúť trošku, aby sa to úplne neskozlo do že muži, ženy, ale môžeme sa k tomu dostať v tomto kontexte ešte, že aký marketing má použiť startup na to, aby dokázal práve prelomiť túto bariéru? Lebo tá bariéra, moja skúsenosť napríklad je tá, že keď sme spolupracovali s korporáciami a my v rámci toho, že pracujeme takisto pre relatívne veľké spoločnosti, tak mám niekedy pocit, že tá obranná pozícia tých ľudí v tej danej firme je absolútne jasná. Že mi povedia, že ako keby sa báli o svoje miesto, že keď teraz príde niekto, kto nám dá nový pohľad na veci, tak vlastne to je ako keby naše zlyhanie. Jasne. Ako nastaví toto? Možno tá tvoja skúsenosť, že aký v úvodzovkách komunikačný marketing zvoliť na to, aby ten startup nebol vnímaný nejakými konzervatívnymi silami v tej danej korporácii, že toto sú ľudia, ktorí nás idú zničiť, alebo v tom tvojom prípade presne, ale toto je 26-ročná baba, ktorá, čo mi ona ide rozprávať, a aby naozaj to bol nejaký partnership v rámci jednej a druhej platformy. Niekedy veľmi pomáha tam priniesť svojich investorov. Uh-huh. Väčšina investorov sú ľudia na trhu, uh-huh, ktorí sú známi, alebo proste ľudia o nich vedia, majú už nejakú skúsenosť. A keď je to skôr mladší startup, nový, alebo tí ľudia sú mladší a majú tam naozaj pocit, že napríklad v tom fintechu je to veľmi ťažké s bankami robiť, je veľmi dobré priniesť svojho investora. Čiže ak mám nejakého angel investora za sebou, nejaké vysičko za sebou, priniesť ich tam s nimi ako taký ten voucher na prvý meeting. Jasné, že potom si už to musia odkomunikovať sami, veď ten investor tam nemôže ísť stále, ale už len ten iný názor iného človeka veľmi pomáha. Druhá vec, akože marketing, tak ako môže startup niekedy poraziť korporáciu, hej, že jasne. Reálne tam ak tá firma má tento postoj, tak ten startup tam nikdy nebude robiť nič, akokoľvek sa budú snažiť, mm-hmm, aj keď tam nie sú 10 investorov. Ale ak je tam, treba si tam nájsť človeka, ktorý chápe a prečo tam reálne sú, musí pochopiť ten človek, že preto to sme si tu zavolali tento startup a marketovať to na ňo, že nemarketovať to na tých ostatných, lebo on potom musí vyhrať ten interný boj. Uh-huh. Lebo väčšina týchto startupových vecí v korporáciách je, že niekto musí robiť interný marketing. Ano. A ten človek proste musí byť niekto seniornejší, niekto, kto naozaj v to verí a toho človeka tam vždycky proste treba nájsť nejakého svojho ally, alebo brata, ktorý vlastne to potom vaučuje za ten startup. Ale reálne ja si nemyslím, že je tam nejaká knižka, možno ty vieš niečo, čo by ma teraz ako napadlo, ale zatiaľ, čo sme videli s korporáciami, je to vždycky len o tom, že vybudujeme si toho vzťahu. Možno ja čo vieme, tak akože keď chce jednak ten startup, že začať vôbec aj predávať do korporácie, nielen, že ten partnership, je strašne dobré, keď ten sales v tom startupe robí niekto, kto v korporáciách robí. Predtým, Salesovci, že korporátny, to je strašný rozdiel, byť korporátny salesák a taký salesák, mm-hmm, ktorý predáva malým a stredným firmám. To sú iné typy ľudí, úplne iný typ povolania. Takže kebyže ja chcem začať predávať do korporácií, tak sa snažím, mm-hmm, nahajerovať korporátna salesák, ktorý má tie kontakty a chodí v tom saku a vie tam predávať za také sumy, aby to dávalo smysl, mm-hmm, všetko. Super, ja teba doplním na mikrofón, aby na záznam Mišu Trubán vlastne doplnil, že aby to... Počkaj, teraz tá výzva. Povedal, že on vlastne nevie úplne. Nie, povedal, že je celkom dobrá vec doplniť startupový tím o človeka, ktorý mal predošlú skúsenosť s predajom v rámci korporácií, či nejakého korporátneho salesaka, ktorý tým pádom dokáže startupu ako keby ho nasmerovať a poradiť, tak aby... Takto to môžem povedať? Super. Dobre, začal si tú tému, ja som na kľúčku iba katoval, ale kľudne k nej poďme, lebo však práca, že ženy a práca a muži a startupy. Ako vnímaš, možno to dajme trošlinku do tej, že slovenské mentality, asi v zahraničí je to možno trošlinku inak, že mnohokrát muži vnímajú ten ženský prvok trošku negatívnejšie. A ty pracuješ aj s babami v rámci IT, máš na svojom konci niektoré projekty, tak poďme trošku do tohto pohľadu, že ako ženy a možno startupy a vôbec... Keď si sa ma pýtal ináč, že čo mi chýba alebo čo by som priniesla sem, mm-hmm, z iných krajín, tak to je určite integrita alebo, mm-hmm, práca so ženami vo firmách. Ja som sem prišla a musím povedať, že to bol môj najväčší kultúrny šok, je pracovať pre slovenskú firmu.
To bolo akože prvé 3 mesiace som to silno predýchávala. Ja som robila pre americkú firmu, kde ja neviem, ako sa to povie, harašenie. Uh-huh. Je akože úplne že tabu, hej, že teraz určite ste čítali, že z 500 startups odchádza CEO. Akože je to teraz akože big boom. My máme ináč aj v Čechách takého pána na trhu, ktorý tiež mal tento problém. Áno. Všade sa teraz chudák spomína, toho už neminie. No a vlastne reálne, čo tam ja cítim, ja sa necítim, že som nejako, ja neviem, že mám menej šancí, alebo že neviem čo. Ja proste vadí mi, keď ma niekto tlapne po ryti, hej, ako reálne mi to vadí. Ale čo sa týka celkovo, prečo ja sa venujem ženám v IT, alebo teda babám v IT, nie je preto, že ich je tam, ako jasné, že ich je menej. Ale nie je to kvôli tomu ani, že proste chcem väčšiu diverzitu. Ale je to skôr kvôli tomu, že tie baby, keď sú malé, tak sa im dávajú rodičia bábiky a nemajú ten priestor sa hrať s tými telefónmi, hrať s tými počítačovými hrami až tak. A keď potom prídu na tie prvé ich IT hodiny, tak sú zahambené, lebo im to tak nejde. Uh-huh. A tým pánom oni povedia, ja to teda robiť nechcem. Jasne. A my preto robíme s malým, sa snažíme s veľmi mladými babami, proste, ktoré sú na základných školách, aby odseparovať ich od chalanov, lebo keď sú ako baby same, tak tak sa podporujú, každej to nejakým spôsobom nejde, smejú sa na tom, je to veľmi príjemné. Na druhej strane, reálne, keď sú tam tí chalani, tak sa hanbia. Čiže ja nie som tá úplne najväčšia podporovateľka diverzity, i keď musím uznať, že aj v mojej bývalej firme som mala 50% žien, v tejto firme mám 50% žien, ale nie je to kvôli tomu, že tak teraz mám 5 chlapov, potrebujem 5 žien. Jasné, ale reálne máme super baby, akože nič zlom, ale podľa mňa baby sú oveľa väčšie makačky než chlapy. Ja súhlasím so všetkým, čo povieš, si host. A proste preto ich mám toľko, hej, že myslím si, že tam nie je, a už to v tejto dobe jasné, že je trošku ešte nejaký pocítiť to, že ženy zarábajú možno menej, ale ja som si vypýtala svoj plat, koľko som chcela a bila som si za to, aby som ho mala. A keď si ho tá žena nevie vypýtať, tak to nie je o tom, že ho nedostane, hej, že reálne treba si pýtať, treba vedieť svoju cenu a ísť si za tým. A myslím si, že už sa ten, ako keby tá krivka trošku znižuje, ako keby segregácia, alebo ako by som to nazvala. Ináč pravdu, že aj tuto ste, tvoj tým je tu priamo prítomný a tiež 50 na 50. jeden muž, jedna žena, takže vám to je úplne super. Je dôležité byť kreatívny? Startup, ja teraz si hovoril, že ženy sa málo hrajú s mobilmi, tak ja jeden mám pre teba pripravený. Ako veľmi je Natália kreatívna? Vyskúšame si to. Dáme si maličký vstup, aby sme trošku zapojili naše úžasné publikum. A ja som si pre teba pripravil také, že vzájomné hádanie. A ty si reprezentantka spoločnosti, startupu, ktorý má v názve HUB, teda H-U-B. A existujú relatívne veľa slov, ktoré majú akože v sebe zakomponované tieto tri písmenká. Čo bude teraz tvojou úlohou a zároveň vašou úlohou? Tvojou úlohou, ty tu uvidíš nejaký názov. Ano. A opísať to slovo tak, aby naše publikum bolo schopné uhádnuť čo najskôr. Čo tu je napísané na tomto mobile? Pomôcka teda je, že vnútri v tom slovíčku sa nachádza niekde HUB, teda akože hub. Zrozumiteľné? Čo, ideme to prepojiť? Ako? Sú to slovenské, áno, sú to slovenské slovíčka a hneď slovné spojenie číslo 1. Uvidíme, ako to pôjde. No nemám ani šajn. Keď to bude veľmi dlho trvať, tak to môžem stopnem. Jasné. Pozeráte sa tým na... A teraz neviem, či ja viem. Áno. Na hviezdy? Áno. Ináč, Miša, dosť blízko. Výborné, Hubble teleskop, dáme potles. Neviem, či to bude na fusakle, ale uvidíme. Poďme ďalej. Áno, ináč, kto odpovie najviac správne, dostane Hubble fusakle. Super, Hubble fusakle, opraté, čisté. Ideme na druhé, hej? Tieto chlebičky sú väčšinou... Nie. Áno. Ale dobre, dáme potlesk, obrovský masívny potlesk publika. Svetný.
toto je, a teraz ty máš trošku slovenský, si hovoril, že v angličtine viacej doma ako slovenčine. Uh-huh. Uvidím, či sa toto podarí opísať. Je to také typické slovenské, no typické, je to slovenské slovo. To, čo je na tých chlebičkoch, čo ste práve spomínali, tak spodok toho. Podhubie? Áno! Húha, masívny potlesk ide ďalej. Pánovi v červenom tričku. Toto bude dobré. Ako, neviem, že ako gastronomicky to bude ladiť tebe, ale... Namiesto džusiku by som si dala radšej niečo bublinkavé, vyrobené na Slovensku. Hubert, výborne, alkoholická. Lobby je tu. Dobrom... Hotovo? Ešte nie, jasné, že nie. Prosím, a teraz... Čo je on? Nie. Keď strašne veľa rozpráva, tak je... Alebo ešte? No. Húbník. Húbník, zhúbni. A keď niečo búcham, a on, tak je to... Dobre, ideš na to. Ako sa povie ináč búchať? Je to stále o tom, že on je nejaký a ukecaný? Nič? Toto je ťažké slovo ináč. Pomôž mi. Začína sa... Uhubovaný. Ako? Uhubovaný. Začína sa to na T. Prvé bude T. To čuba. Áno! Výborne. Ďalší potles. A neviem, či nie sme na konci, takže super. Ponožky pánovi v červenom. Toto je zároveň taká malá pozvánka, že príďte na budúce do publika a dostanete ceny. Ďakujeme. A sme tak akože tesne pri konci. Áno. Tom bola za nami. Natália, možno, a teraz ja, ľudia to nemajú radi, ale diváci to majú radi. Podľa mňa vždy taký ten message na konci. Vieš, že keď raz umrieš, toto ostane na pamiatku potom. Akože raz dávno, budúcnosti. Víno a odkaz generáciám. Víno je pravda. Startupovým. Čo je podľa teba taká, že esencia trvalo udržateľného startupu? Neviem, čo niekedy nie je ako keby Že kontradikcia, že či startup má byť trvalo udržateľný, ale minimálne v rámci toho, aby od toho začiatku do cieľa, ktorý má zadefinovaný, aby naozaj celé to fungovanie, nastavenie, aj vrátanie financií, aj vrátanie nejakého leadershipu bolo naozaj že udržateľné. Aby to nebol, že hype na začiatku a potom zrazu to má akorát keby rýchly spát. Ja teraz potrebujem niekoho prekladateľské schopnosti. Myslím, že to... Daj po anglicky. Nie, potrebujem vedieť, čo je humility. Ľudskosť? Počkaj, dáme, že Google Translate, aby sme to mali úplne presne. Nie je to skromnosť, je to niečo iné. Nie, počkaj. Pokora. Uh-huh. Tak to je jediné, čo viem k tomu pokora? Asi povedať. Je to, podľa mňa, je to pokora voči úspechu, voči tomu, čo sa ti v živote darí a nedarí, tak ísť naozaj s hlavou dole a vážiť si tých dobrých momentov, učiť sa z tých horších a prechádzať si naozaj cez ten, i keď sa stane, že proste môže byť milionár, miliardár, a ľuďom, čo zostane pokora, tak títo dotiahli zatiaľ podľa mňa najďalej. Takže to je asi. Takže pokora. Super, dajme potles. Zároveň Natália, ďakujem vám pekne, že si prišla. Ja našim dnešným hosťom bola Natália Kisková, Head of HubHub 3H. Veľký potlesk, posledný.